Zverenci Dušana Kramlíka postúpili záverečný zápas jesene, ten ich čakal na pôde Šamorínu. Futbalisti z AFC majú za sebou posledné 18. kolo jesenej časti, v ňom sa predstavili na trávniku Šamorínu, kde šlo opäť o náročný duel, ktorého sa napriek tomu lepšie ujali hostia. My už to máme asi súdené, že tie zápasy so Šamorínom budú trošku nervózne. Taký bol aj tento zápas, ale myslím si, že vstúpili sme do neho veľmi dobre. Dali sme hneď úvodný gól po peknej akcii kombinačnej Lukáša Šebeka a Dana Rapavého. Ten padol po 20 minútach zápasu, no následne zatlačili domáci, čo prinieslo požadovaný výsledok. Potom super trošku nás zavrel a čoho výsledkom bol vyrovnávajúci gól. O ten sa v 33. minúte postaral šamorínsky kanonier Lukas Enrique dos Santos, čím aj uzavrel prvé dejstvo výsledkom 1-1. Ten druhý polčas už bol na takom ťažkom teréne, takže už to bol viac boj ako futbal. Ale myslím, že tá remiza bola zaslúžená v tom zápase. Na záver sme sa trénera opýtali, či je teda nie len so zápasom, ale tiež celou jesennou časťou spokojný. Asi áno, bod zvonku je dobrý a si aj celou sezónou áno. Aj keď nám tam ešte možno nejaké 2-3 bodíky chýbajú k úplnej spokojnosti, ale mohlo to byť aj horšie. AFC Nové Mesto nad Váhom prezimuje na 6. priečke tabuľky a jarnú časť otvorí 4. marca 2017, keď privíta Skalicu. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.